Milé deti, milí rodičia, ak nechcete, aby vám ušla ďalšia časť z rozprávky na každý deň, dajte odber. Ďakujem. 11. február a meniny má Desider. Desider a Perla. Sem tam rozvíria pokojné vody reštauračného života zvesti o labužníkoch. O labužníkoch, ktorí si pri jedení ústríc našli v nich nádhernú perlu. Dobre je takým labužníkom, ktorí jedia ústrice. Desider nebol labužník. Desider bol strávnik. Stravoval sa v bufete číslo 3, alebo lepšie povedané 3. cenovej skupiny, ktorý sa volal Perla. Deň za dňom tam jedával drožkovú, žemľu, fašírku, šalát a k tomu pivko. Raz prišiel do Perly neskoro a fašírka sa už minula. Máme iba rezne. Čo si dáte, Deško? Spýtala sa pani kuchárka. Ľahká odpoveď. Začal žuť rezeň, keď tu zrazu au! Vykríkol jeden z jeho 10 zubov. V mese bolo niečo tvrdé. Že by kameň? Desider odložil príbor a poriadne si ten kameň poprezeral. Bolo to belavé, lesklé, okrúhle a zároveň krásne. Perla! Zreval Desider. Našiel som perlu! Celá Perla sa zbehla a obdivovala tú perlu. Hneď si všetci o zlom krky objednali rezne, no nič v nich nenašli. Desider si vzácnu perlu vsadil do prsteňa a ním vždy klopal na pult. Marika, jeden vyprážaný se šalátom vás poprosím. No, nejaký poklad už odvtedy nenašiel. A zajtra, milé deti, si povieme rozprávku o kráľovi Pliškovi.